hľadajú. A oni hodinu a pol, povedz, že to dlho trvalo, boli preč. Hodinu a pol. No však To veľa sme, dlho sme boli. Dobre, ale... Ešte toto mi ponadávaj povedz, do puče. on potom jak tam vedel, že kde má ísť tomu Lebo hovoriť? s Deničkou mal kolaborant a dostal za úlohu. Malý Muro išiel z videli, Musíš ja ho stala iba vonka, na 3 Muro. miesta a tretie je správne. Hej. Zadrbávaj tu faloš a to už bude práve chudák, aby nechodil, lebo ani aké sú zvyky. A to? Nie, ja sa bola tam vonka, prišla, lebo Vová mama ešte prišla chladiť, A rozumieš čo ste tam? tam pili? Nič. Jo, Počkaj, nič ste nepili. Čo? 30 euro? 30 euro účet. 90 eur. 90 euro. ja jedno Euro. Sandra, Radka, Mojito? Mojito jedno, Však ale to oni všetci Počúvaj, a že- keď čo? doniesol Američan Nie, polmetrový to účet už a som do toho nespiješ. pozerala, tam boli nápoje, aké som v to živote po nečítala. jednom, V živote. A som Sandra, niečo- že si dáme Vieš, Mojito, aké tam nie? boli zvláštne A ja to názvy, dajme. Ja viem len, že... No zvláštne názvy, mojito si Ale že nie, počítala. Tam boli nejaké, že A ja Barberus, niečo, že Brkurúre, dačo, v živote som také nečítala, tí vás odrbali jak toto, Amerikanca. Oni, ja znam Krylovi pili 24 poháriky, čiže Áno. ja jedno Mojito ešte z nich tancujem. Však oni si double vodky dávali, Oni to 3 dali. dali vodky, rozumíš? To Tak ja som triple. mal ísť... Však ja si na veľmi svadbu. jeden, že simple, každý. Ja svadobný otec, ja som musel, Však. nemohol odísť, nie? Svadobný otec. Nemal to Ale ja som strážiť. videl určite Ja jedno 90 Mojito, Nebol tam Sandra židaček. jedno, nie, Radka a ešte tu tá družička. A my ešte štyri. jedno sme si, 4 môžete, Ale 5. Si objednali, Ale a to oni nie čo veľa, objednávali? veľa 100 eur, nie veľa. Marta, no ešte povedz dačo. Šikovné. Poviem, nasrata som bola medzi švekrou jednou starou a druhou, ja čo sa tam za mladinu. A on, že kde je Marta? Tu som zavesenú mala, boha, tú tvoju, to tvoje ruško. A keď počúvaj, ja som v New Yorku bol Svadebné. pri stave a jak mi dali tam jebli jedno pivo za 5 dolárov, Co ale to som... Ja viem, že ty si doktorka, To tam zo ženy zvihla. Máš to Všetky zdokumentované? streptokoky sú. Však, Ona robí však bežne. tu baktérie.